Zprávy televízie Severka. Fakultný miešaný spevacký zbor Omnia opäť potvrdil svoje kvality. Z medzinárodnej súťaže Svetové zborové hry, ktorá sa konala v lotyšskej Rige, doniesol dve zlaté medaile. V rámci tejto úrovne zbor reprezentoval Slovensko v kategórii komorné miešané zbory a v kategórii muzika sakra a kapela. V tejto náročnej súťaži s obrovskou medzinárodnou konkurenciou 470 zborov z viac ako 80 krajín sveta zbor získal v oboch kategóriách zlato. Náročnosť na tejto olympiáde bola dosť veľká, aj konkurencia, pretože sa tam teda zúčastnilo nejakých 27 tisíc spevákov. Výsledok tej súťaže bolo, že zbory boli zaradení do troch pásem, zlaté, strieborné a bronzové, kde samozrejme museli sme dosiahnuť určitý počet bodov. No, my sme do toho, priznám sa, išli s tým, že wow, sme zaradení medzi tie najlepšie svetové zbory, tak už nám nič k šťastiu netreba a čokoľvek naviac bude veľký bonus a zrazu, keď v bronzovom pásme nič, striebornom nič, vyslásli na zlatom pásme a dostali sme zlatú medailu, tak tá radosť bola obrovská. To je taká zadosť učinenia, taká satisfakcia po našej 3/4-ročnej príprave na túto súťaž. Sme tam museli mať niečo zo svojej národnosti. Tam sme my zaradili dvoch slovenských skladateľov, a to Ondreja Hutníka a Evgenia Iršaja. Potom tam museli byť napríklad skladby, ktoré s našim jazykom ani našou kultúrou nemajú nič spoločné mať. Tak tam sme zaradili lotyšského autora, litovského a takých rôznych, taký svetový prierez. S prievodnou súťažou podujatia bolo nahranie videoklipu k oficiálnej skladbe súťaže s názvom My Song. Aj tejto úlohy sa Omnia zhostila veľmi úspešne a s videoklipom postúpila do užšieho výberu, v ktorom klipy hodnotila odborná porota olympiády. Videoklip Omnia napokon vyhral prvé miesto. A odmenou alebo výhrou bola účasť pre všetkých členov zboru na unikátnom koncerte, asi jednom z posledných koncertov svetoznámeho zborového telesa King Singers, kde sme teda sa mohli zúčastniť a mali sme tam čestnú pozíciu medzi divákmi. Okrem úspechu v súťaži sa dostalo spevákom zo Žiliny i pocty v podobe vystúpenia na slovenskom veľvyslanectve v Rige, na ktoré ich osobne pozval veľvyslanec Peter Hatiar. Historicky prvý raz reprezentovali na olympiáde vlasť až dva spevácke zbory. Je to teda zbor slovenských učiteľov z Martina. Takisto obstali veľmi dobre, získali vo svojej kategórii mužských zborov zlatú medailu. A my sme teda získali dve zlaté medaily, takže si myslím, že oba tieto zbory veľmi dobre reprezentovali Slovenskú republiku na tomto vrcholovom zborovom podujatí. Zožať úspech na takomto pléne je určite úžasná vec. Len teraz nás čaká veľká úloha, nejak tu ten level udržať a zároveň byť ešte lepšími, pretože ešte stále máme sa samozrejme kde zdokonaľovať a posúvať. Mali sme tam možnosť to vidieť a možno o 2 roky, keď bude táto olympiáda v Soči na tých istých miestach, kde tento rok bola športová olympiáda, tak možno, že znova pôjdeme získavať ešte vyššie body pre Slovensko. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.